Ticho, privítam pri Let's Play, lebo Dobre, najlepší. chodte do piče, idem sa. Strik vás posiela piče, takže asi tak. Daj to na medium, nedávaj to na hard. My tu máme na hard? Je to na Neviem. medium, ty. Však si pozri kampaň a medium, druhý riadok pri hre. Ja tam mám normálne, ja tam nemám medium. Ja No. Ty si piči. Však aj ja tam mám normálny a to Ježiš, je komu medium tam asi vyhrávajú tí opúšťačky? Trikrát hádaj. nevyhráva, ona je nedotknutelný. Je super náhodou. To Je? uber, že áno. Jetta, že ja si ho... No, dobré, že? Ide to na STV jednotke. Jeden z najlepších filmov. Je nedotknutelný. Ja som bol na tom v kine, po francúzsky je to parádne. Ja som to videl teraz nedávno s tým skurveným českým či slovenským dubbingom, to sa nedalo kúkať. Určite nie, jedine originálny. A po rumúnsky si to nevidel? Ty kokot, po fínsky som to chcel kúkať, Môžeme hrať? ale som tomu nerozumel, ty kokot. Hej, Ja pusto. som to kúkal po čínsky a čo Počkaj, kúkal aj rada. s vietnamskými titulkami. Ty kokot, no pusto. Počkaj, však kľud pomaly, ne? No ne. Že tač si chcel vybrať hodinu a mal tam až jedného rádu. V hlavných rolích Pinky Lady Touch, low bateria Fupko Tactics. Uberu ma dole, umieram. Fú, si sa mi to seklo. Ježišmária. Lečíme infekcii kulkou po gulce. No dačo, for evacuation. We can take the subway tunnels to the hospital. Tak to ja si berem There's a prdkačku red line a station basketbalku. not far from here. I guess Toto. we're going to the hospital. Jo, ja chcem toto, vole, ja chcem Tag 9, vole. Tag 9 tu není. Ja ho mám. Kde máš Tag 9? Ukáž, kde si? Kedy si ty? To není Teko. Ale je. No. Nestrelaj po mne, vole, ty kundo. Kade sa dostávame dolu? To je to? Tu na dole. Poďme, nevolkuj. Volkuj! Tak nás nepočujú. Neviem, že toto je akože túto hru, hej? Počkaj, ja si musím dať tichšie zvuk. Tak to si nepamätám. Pokiaľ tam je tá benzínka, na ktorej som ťa odjebal, tak hej. To neviem. Díky moc, to prehneme k nebe. Ty vole, plnka chalani. Kde? Hej, ale mňa ste tu nechali, oni sú tu všetci. Čak ste tam dvaja. Sme tiež tu dolu dvaja. Ale Rudo tu není. A kde je? Však tam daj pri tebe. Som tu tí krkuj vedľa teba. Dali dvere. Tu diera v podlahe. Hej, čo je? Vypadni. Ide s teba. A ja sa k vám ako dostanem do piče? Poďte sa mňa do vane. Čakaj, vy ste vo vane a ja chcem ísť k vám do vane. My sa to všetci kúpeme. Kurvi, Pusti, no vy ste na druhej strane. Boha, Ide ďalej. Pozor, pozor. Sorry a dobre. Ježiš, Pupko, ty si maďar. Toto je pretača. Máš zrkať. Skoro som sa dostral. Mama. My sme tu 4 a my ma vieme. No poďme do... To je debil, nezatváraj mi pred nosom. Tekera. Poďme tajeto. Dole by som nešiel, chalani, ako. Tak očekujme si to. Skús to prechočiť, či sa to dá. Pozor! Dá. Dobre. Dolu je Hunter. A dolu je aj Touch. A ja som dolu. Dobre, ja som... Nekrič toľko, Pupko Krista. Tak si... Neviem prečo. Ideme von. Tam Rýchlo bol... vypadneme z tohto špinavého baráku. Hej, poďme, tu je čo, basketbalka. Basketbalka, ty chuj, basketbalka. Ja som Tomb Raider, vole, či... Basketbal. Basketbalka. Touch, kade beháš cez moje náboje? Dodal. Basketbalka, ty vole. Ja chcem pánvicu. Kto nájde pánvicu, tak to má u mňa. Nabíjaj tú basketbalku. A ja... Proste... Čím sa uteká? Čípka má, ty kokot. Ale nežíri? Dám ti beat slap, ne? Aj, to má čo na hlave. Vytančík. My vieme, že ty si moderný a nosíš tieto svegerské veci, ale nemôžeš si všetko na hlavu dávať. Jasné, toto je tá mapa, kde som ťa odjebal zozadu na midu. To sme hrali, to si pamätám. A mne idete malý zozadu. Ten z tých menších.
Ani pretlak. Došla mi pesnička, to je prvá vec. U niektorých aut sa môže spustiť alarm, preto na ne skočme. Ja som skočil? Hej. Áno, taký zavolaj ďalší, výborne. Výborne taký. Hej, lol. I'm a ninja. Healujte tača, tačujte heala, hocičo. Pozor, pozor, Nie, že pozor. by ste mi tak pomohli, ináč by ma tu na ide. Čo to dneska bolo? Šmort? Chcela byť na športe. Poďte sem, poďte sem. Poďte sem do budovy. Ja skoro nemám náboj. No ja mám ešte 300. Mám lieky, počkajte, pesničku si Sedem. zapnem. Mám Vyspite. Ale ja by si ma to je osporné. Defujte ma. Kde sú lieky? Ja som zobral. VPM. Ty nemáš? Mám To ešte si dával. lekárničko, neviem, jak ho použijem na ostatných. Prídeš k nemu. Pome. Tu dačo bude? Sme to Nepekné. takticky Vieš, ak tu je otvorené. Aha, Tu má svetlo. ja. Ale ty nemáš? Jako? F-ko, F-ko. F-ko, ne? Hej. Ečko, ty vole, skoro som F-ko. vyhodil hen zbraň. F-ko, ty Č. Ty debil. Toto nejde. Tade nie, lebo to je motorovka. No ale to sa ti vybije. To je basketbalka, chalani. Nebehaj tu s tú basketbalku. Poďte. Aha. No poďte, ideme ako pila. Že ako mašina. Idem ako píla. Ty kokos, čum na to. No ale keď sa ti to vybije, Dali sme to. nechcem pištol, možno prac. Guys, get inside. No poď, kto mešká? Ja? Tak zavri. No zatvoril, ne? No dobre, takú dobrú To sa kaďme. No poďte, chalani, kto prežije z nás? No poďte proti mne. Čakaj, ja ťa trafím do hlavy, ty kokos, s týmto oným. Ja ťa s tým rozrežem. Dobre, kde si ty lekárničky? Počkaj, ja sa nahilujem a doberiem si ďalšiu. No ty sa nahyluj v prvom rade. Ty tam stoj pri tých dverách, že by som ťa netrafil. Ideme. Fakt tu není lepšia zbraň okrem tohto prditka? Máš akáčko, Pupko? Ja viem. Weapons over here. Daj mi to akačku. Jak sa tam dostanem? To musím strafe jumpnúť alebo čo? No, long jump. Bunny hopnúť. Podľa To mňa. nevie. Tak som to dal ako král, ty kokos. Kryjem nám záda, ty to tam reš. Poďme vlakom. Nemám. Poďme vlakom. Poďme vlakom. Kokot. Poď ideme To je vlakom. vlak jak hovado toto. To je rýchlik, nie? It's over here. Košice, Trnava, ty kokos. Priama cesta. Ammo here. Strážko, nekrič mi tu. Tak to ťa budem bičovať večer. Teda, večer, však je večer. Poď, dajte to zo mňa dole, dobre, dík. Tak to si treba Pupko cez. To jak vy tu? Pozor, toto je ten nepríjemný. Tak ale jak vás bereš praky, keď chcete prebehnúť? Takže vrátite. Ja neviem, kde som. Všade krv. Mám molotov. Zavrel som, oni- Tu je molotov vzadu, ak chcete. Nie, my tady musíme ísť. Kade? I'm reloading. Tade kde? Tak ja idem prvý, pustíte ma na nich. Vole, to bež, no maj drža bež. Čak držím a bežím katanu v ruke. Nezvíhajte čarodejnicu. Kde je čarodejnica? Jasné, Pupko, nezvíhajte čarodejnicu, on ju musí zdvihnúť. A kde je? To je táto kurva, čo ho tu kúše. Čak, ale ja som to nevidel ju. Ja som iba mačetoval okolo seba. Ja ťa zmačitujem za chvíľu. Kokos. Len počkajte, ja si tu dám one. Poďte ma defovať, ja si dávam sáčky na ruky. Čo si našiel? Jak ste vyšli hore? Čak po schodoch, ty kokot. Ja to vyťahím. Výťahy nejdú. Nám Tla- je zachytný bod, tlačím nám budú prepínač? behať. Hej, tam sa postavíme rýchlo. Čo mám robiť s týmto? Neviem, polož to. Položíš a potom do toho strelíš. No.
Debil. A my tam musíme ale vojsť, Tu je gulomet, poďte sem, tu je gulomet. Dobre, ale na mne sa vozí ten chuj, keby ste ho trafili niekto do hlavy, bolo by to úplne po piči. Dík. Niekto ma podrstal. Boomer! Alebo dačo. Aj mňa pogrcal. Nie. Ale poďte sem dozadu, tam Kde dozadu? Dobre, ale mňa... A on nám to vystrelí, bo len zadok budeme pozerať. Dobre, odzadu ma dačo ťaha dnuka, ja neviem. Lebo nejdete za rudom. Ale kokot, keď ma tu ogrcalo, zabilo, teraz ma to tu. Ja som sa tam... Dobre, však jasné. Pupko, ja som ťa tam... Boomer, pozor. 8, dobre, mohol by som to prežiť. Ne, nemohol. Tak lebo si po nich nestrelal, no. Ne, nestrelal som po nich. Tváril som sa, že som Japonec. Nevadí. Tač, budeš skáč. Nejsi. Poď tač, tu máš lekárničky. On má. Nič mu Tu sú aj nedávaj. lieky. Když mu nedávaj späť ja má. To mi spravuje ten liek. Na to nebaví. Endorfín. Kúbko, chod do prdele, poď ďalej, ne tam dole. Keď máme ísť neskapíš, asi. keď nejdeš jak kokot. Všetko ja, proste. Ale mal si ísť k nám do piče, nie sa tam jebať na strede a mať najviac killov zase. A kedy ho resne? Keď sa dostaneme k tomu ďalšiemu bodu. Dúfam. Bo ja nechcem ísť zóne tu čakať na vás 2 dní. Idem vektovať tohto, hera nášho. Kalani, pome, to je naše, pome. Kúbko, ide kúbko. A je to. Ja som mŕtvy. Hoši moji. Kam utekáš? Tam je ďalší pod schodám a taký svek. Which? Prederujem ho. To nejde? Dodal dole tu vič. Dobre, ja skafem. Guys, Tu je čo? Pozor, je tam ten Hunter. Keby ste nám išli pomôcť teraz? Aha, tak nie. Can you hear me? I need some help. Je. Už není, už není. Somebody, help me. Bill. I don't even know. Watch my Up we back. go. Whew. Thanks. Dajte mi vaše lekárničky, všetci. Ktoré? Ja idem teraz lopata katana alebo opatrne. Upko. Čo? Ja vieš ma opačovať? Hodil som po tebe, niekde. This hurts. Ne. Hodil som po tebe. Čo, pištol? Ne, rekázal. Nehodil. Tak doteraz som mal, inventári. No tak ja ju tiež nemám. Tak je niekde na Dobre, Není tam. neskáčeme zapálnu po municu? autách. Ty si povtač. Neskáčte po autách a niekto ho vystrelá celý zásobník. Upko, vedú si na zemi. Tak keď máš instantne 15 HP, tak veľa toho nezmôžeš. Zachraňujte tača, ja v pohode. Dobre, ale mňa keď nezodvihnete, ja zomrem teraz zás už. Najboj sa tam do... Tak mňa to zodvihne o pol hoďku. Ja si pustím Hearthstone na tablete zať. Si si zase skápal, Kúbko? Nie. Á, tu je zachytný. Si aký no? Poď, Rýchlo vyžerem od lekárničky, choďte. Dráhni nejakú. A zatvorte tie dvere za sebou, nie? Nie, ja si poberiem najprv. Ty si zobral všetko. Zás mi nezvyšili lekárničky po piči? Čo si myslíš, Nie je že tu Strix nejaká sa zbraň, hilne a ktorú ešte môžem si zober podržať? lekárničku. Pekne mi nemôžem to Tu je to ámo, zober si to ámo, Fúbko. Máš miesto lekárničky, toto ámo si zober. Aha, tu je lekárničky. Poď do piče, to je moja výhoda. Ako to Hej, debil! Mám polku teraz. A koľko si mal? Neviem. Mal som všetko. No ale počkajte, ak to vyčistí. Káde domom či vonkom? Koncom. Poďme vonkoncom. This
Dobrá, poďme sem všetci, nech je strán. Reloading. Zatvorím za nami. A nestrelajte do aut, plus. Nie, do aut, nie. Toto je tá pumpa? Len tam hore musíme výsť. Počkaj, áno. Hej, toto je tá pumpa. Reloading. Pustíte A tu výťah ako takto. musíme, poď sem, tu je ten výťah. Here they come. Poďte na výťah, poďte na výťah. Aký výťah, kurva? Dáme party. Čakajte na mňa. Poďte, Aha. lebo potom si tu Pozeraj budeš na musieť vyliesť, trojku. kúbko. No dobre. Tak ale poďme. Get off! Popiči. Oh God, get ready. Here they come. Vidíte si aj, ne? Lolaha tam. Poď hore. Do prdele, ja som padol dole. Tak poď hore. Z hora budú chodiť? Poberte si tam tú explozívnu muníciu, či čo to je. Kde je? Na streche. Ja som už v bareku dole potom, chlapci. Tak si to užij. No čo, aké je to tam? Ja tu zatiaľ prežívam, pohodiť. Lolaha, ty čreva. Ja sa ošetrím pomoci lekárničky. Čo ma nezabiť? Ja aj to bolo fobka, že to je zombik. Ja som sa ošetroval na dobrom mieste, že? Musí ma zabezpečiť. Vidíte, jak to buchlo a teraz tady idú kokoty. Hej? Poďte dole. Ideme dole? Ammo here. Reloading! Weapons here! Máte lieky a ammo tu máte. Lieky. Grab and peel. No, díky, že si mi nahlásil. Ako ich dropnem? Tu máš ešte adrenalin touch v tejto miestnosti, poď sem. Tu. Dober trúbkovú bombu. Poďte zobrať tento vráci takto. Mám. This way, Kam ho vrhnem? Sem by sme mali ísť. AWPčko alebo... Tu bude tank, alebo Plače tá víš. štietka. Tu plače tá štietka, Ne, nezabíjate. prečo ste ju zobudili, už sa dá aj obísť. Nechaj ma, Nechaj ma. ty bravčak. I'm here. Ja ju dostrelám ešte. One My ju second. mali No hej. obísť, tak ju sa nemusí... Ju sa Dielni sa, obiť. daj si lieky alebo čo. This just Podľa mňa aj nestačilo, ja ju ešte dostrelám. Čiže čajka mňa nedostaneš tak ľahá. Máš decoy? Taký? Má pipe bombu. Wi-Fi. Čo? Čo je pováš, ty starý? Mám molotov. Čo? Crowbar to chcem. Je pretlak. Tam takto skuvíňa. Jak bolo v kvete? Čo? O, vy, čo? Shiftom. Shiftom. A je to nutno niekedy? Nie. Možno keby... Basketbalka takzvaná. Tu ich bude menej. Ja mám taký pod... Niekde ich tu strašne veľa zjape. Počkaj, hodím to tam. Sorry. I'm reloading. Dole to horí. to the sewers. Daj si lekárničku. Ja viem, však som tam hodil molotov. Taký lekárničku. Nemám. Healing.
Ja som mal iba... Ideme dolu? Mám ísť dolu, či? Poďme sem, to nejaká skúška bomba. Tak to zober. Čiž máš? Nikto som si zoberal. Mám jednu. Ideme dolu? Dobre. Ideme dolu, keď ideme. Reloading. Reloading. Incoming. Čo to je? Výstrel hlava, ale som stále neopatrný. Fire in the hole! Francis, is that you or the sewer? Nice. Reloading. Reloading. Neviem kade. Nie sú náboje. Ja si myslím, že takto rovno. Kade idete? Dobre. Myslím, že kuk? Kuk. Ja som dával zombika taký, keď som tam išiel. Tak tam nejdem, ešte sa tu dosaram u toho. A tu nahore? Ten sa nedá asi, čo? Tak na druhú stranu. Tak rovno ako sme. Tu sa nedá boostnúť tač. Ježiš. Thanks for Aha, information. aha. No problem. Tuto hore. my friend. Čo to je? Náboje a molotov. Ja si tu vystrelám náboje, ja už nemám náboje. Spinner, tam bol. Hej, rušil to. Tu sú dvere dáke. Isto. My nechodíme dverami. No Fúbko, zavri. Máte? Ne. Ja mám lieky, ale neviem ako ich dropnem, ak by som ich chcel dropnúť. Však mu ich daj. Daj použiť. Daj mu ich. Komu? Kokozová pretla. Dačovi? No počkaj, stoj. No dal som si ich ja. No tak iba ich použiť, tak som ich iba použil. Tak ale na mňa, ďané. No veď som bol na teba, tu sú Ale lekárne. Miškov 2. Nič. Tu máš Na lekárnu dva. dač. Čo to mám? To nechcem. Zatvor dvere. Kto tam ide prvý? Ja nejdem, lebo ja by si nakadím do gati. Je tam niekoho zbada. Kokos, typek. Check your fire. Není. Za tebou. Pokiaľ mám back. Oh, boomer, chlapci, všetci zombici pôjdu po mne, tak ma kryjte. Nechoďte odo mňa. Niekto mi tu strieľa do hlavy, niekto tu utekol a zabíja ma zombík. Uj! Teraz žiadna správa. Viem, utekajme von rýchlo. Poďme tade, kade išli zombici, nie? Skade išli. Whole hospital's a Tak je do straty, ty kokos, nepočuješ ho? Je tu smradu. Tu poď hore. Ne? Poď. Dobrý zadok. A však to je konec tej Dobre, konferencie, nie? There's a sick in the hospital. Prestaň. Jebe ti. Poďme rýchlo sa schovať a zavrieme dvere. Ja vás mám piči. Zatvor to. Kde sú? Tu nejsú lekárničky? A tu sú. Tu je ich ponariť. Je. Nič. Reloading. No dobre, Ale nikto. zoberme si ich, Ešte, jak sa to ešte jedna lekárnika. Kávu? Jar? Zoberme Jar na cestu. Juro. Rudo alebo... Ja mám, ale môžem sa healnúť a zobrať ju. Alebo Teky, jeden z nás. Teky alebo Fúbko, oni majú najmenej HP, tak sa jeden healnite a ona... Ja. Nechytaj sa toho. Že budem trošku egoista? Ja. No poďme. Počkaj, nemám prebitý deagle. Dobre, stačilo po mne strieľať. 5 HP ste Tu sú mi. nevystrelali ani raz. No, to sú koloprsty. Strelajte im po nohách, to je najlepšie. Áno. Keď za tebou beží bez nohy. Tu sú schody. To je trúbka. Vieš, čo sa spravíme? Tu je molotov ešte jeden a prášky. Ja mám plný. Reloading. Ideme schodami, kde sú schody? Tu sú schody, tuto dozadu. Ako ide bejsbalka, za bejsbalkou všetko. Do To je basketbalkou? výbušnina. Kde si Fúbko? Hore, po schodoch. Počkaj, ja mám výbušninu, takže ona je Kde sa potom ten niekde cigán s tou dropne a basketbalkou vybuchne. tlačí predo mňa? Prepač. Je tam boomer. Tam není, kryte ma, lebo to bude drsné. Poďte sem dozadu, ste mali ísť. Tu k tým dverám. Dík. Skúste ma prežiť.
Dobre, Reloading. ja sa dohýlim. Do Kríma. No, postrel. Však až odjebal tí dvere. Aké dvere? To boli dvere. Čak sú tam, len sú otvorené. A strelí tak do Tu? Je dačo? dvere. Ne, tu je, táč už je tu. Over here. Taký, že ale ty škaredý. Tu asi ne. Prečo ja chodím v kuse posledný, potom som v kuse mŕtvy, ty? Tu sú prášky, keď chcete, v tejto miestnosti. No, full. Hej, taký. Máš tač. Čakajte na mňa, Krista. Ukáž, to nejaký je už nejaký vyblednutý týpek. Čarodejnica nikde, neberte ju. Ne? Taký. Weapons here. Je, Ide prvý, už ju hľadá. Looking kurde. for. Weapons here. Ty vole, tak tam... Boomer Počkaj, minus, hodím. tam sú. Kde ste, my friends? Lebo tam No, tam merci, ináč bolo... docela v pohode mapka zatiaľ, čo ešte ani raz neskapal. Weapons. Tu je. Jak ju náhe, tak. No, asi ide za mnou. Do. No kúkla sa na dole. Tu na Ty, garáže. ty si ju videl? Tu na napravo. Budeme sa pozrieť všetci. No nepôjde na tebou. Hej, ty Prečo kudo. ste do nej strelili? Taký ty debil. Debil. Vyhan toho kreténa. Hej chlapci, rýchlo, poďte pre mňa, rýchlo. No sa na mňa zle pozerala. Mám to. No teda táč to má. Mám to. A kde to? Títo dvere, veľké dvere. Dvere veľké. Otvorí a zatvorí. Čakajte na mňa, vy kreténi, ja som piči head. To je solárko tu, no hej. Poďme do solárka. Pohled. Tak toto je popiči solárko, ty kokot. Krematórium, že to je solárko. Tiež popiči, poďme sa najebať pri zombie apokalypse do krematória, to bude také originálne. Máme tu Pills here. injekciu do chce. Adrenalín. Ja si ho pichnem teraz. A nebudeš nič počuť. Sekera, jo, to som vždycky chcel. Nájďte mi jedného. Tak, to seká hlavy tá sekera. Nečakane. Rahy. Hlavy, ruky, piče. Ja mám Ideme flagy? výťah. Kde výťah? Ja idem aj sám. Ja chcem ísť domov. Ja tam dá čo? Prečo varujete hordu? Dozadu. Granát tam nejako. Vieš prečo varujem, lebo jak ten výťah zapnem bez toho, Joky, aby som ich varil. dajte ho dole, prosím, tak ne. Ne? Je krakonož. Krakonoš. Zabili ste krakonoša? Oni. Reloading. Dobre, sme Kde je ten výťah, vole, kurvo? Kto tu skáče? Poďte, ty Hunter, ty vole. Poď preč. Tu je ich nasraných. Z ventilačky ich sem nasralo. Ty vole, kto to tam vypustil? Aká kyselina tam je. Nevalaj sa v tom. Dobre chlapci, ja idem. Ja bývam na kocke, či na dvorke. Už, ne! Charger ti tam má behol. To sa asi sme došli. Z nich, nie mňa. Prečo? Ja ich nemôžem, ja tam nejdem von, proste. I'm not going there, teraz až. Dávaj, Tač, ideš, poď, tač, ideš. Dávajte tam. Look at me. Ja som ťa zdvihol, si padol. Gonna be okay. Dobre, ja si zapínam si výťah a choďte preč. Why are you? Čakaj, ty ko... Damn it, this hurts. Počkaj, dohýlujte sa všetko toto. Keby to Mám niekoho ťažký. pridrelo, tak to vieš. Dobre. Prečo mi tečú sopra z nosa? Lebo budeš chorkavý, no neviem. Zlizni ho. Proste ale... Naskočia, tady to naskočia, pozor. Tač, nefajčíš? Prečo fajčíš, Tač? Nefajči. Lebo ty máš granatomet, Tač? Come at you and they never Ne. damn stop. Počujete to pípať? Game over. Hodím vám to pod nohy?
Áno. Počkej, keď otvorí, tak tam hodím jeden. Starting to hurt. Prečo ste si nikto nedali lekárničku? A ktorú? Hore ide ináč rýchlo ten výťah a dole išiel úplne pomaly. Hore by mohli ísť pomalšie. Sme na 28 a tu ukazuje 23. Ja či to je na koľkátko idem. Žiadne piči zo života. Kde sme? 27? 28? Keď to otvorí, idem hneď. Záverečná vystupovať. Keď ale ideš ako pila? Ako mačeta? No tu na to bude ťažké, to sme minule skapali a Toto nezašli je. sme tam. Volk. Ostante tu. Držte pozície, tu na dole môžete aj spadnúť. Takže aj jeden nemusíš. Mám 9. Tač musí ísť prvý, čo do oni Tač, choď, tankuj to. Dobre, došiel som momentálne. Dík. A všetci na mňa, že po piči. Dojebeme ho. Tač ťa musí zdvíhať, my nemôžeme. My nemôžeme. Ja mám 1 HP, čo ti jebe? Dobre, ale ak nedostanem bandáž, ja skápem za chvíľu. Nice, baby. Ja nemôžem, Taký pichnú si dať čo? A čo si mám pichnúť do ryti? Čakaj, do ryti. Deky, ale fakt ty skápeš za chvíľu. Adrenalín. Daj si adrenalín, Tač má adrenalín. Pichni Tekyho. Pichol si ho, že? Počkajte ma. Hej. Debili. Nedá sa. Ale chápeš to, že ja chcem ísť tiež s vami? Chcem ísť tiež. Sorry Tač, naložil som ti na chrbet trošku. Aj ja. Kriman! Do piči! Tač, stávaj! Hej, som dole, hošadí. Zbíjam ťa. Bleeding all over the place. Že si to tu... Celé si to tu zakrvácal a je tu už... Môžete mi. Ja Ja mám nejakú Ja tiež šedú už 1 obrazovku. No lebo máš 1 HP takisto ako ja. Ďalšie zranenie znamená smrť. Poďme. Tam není kam. Polej ma ty. Zoberte si zákovu bombu. A jebni to pod nohy. Polej ma. Dvíham ho. Nedvíhaj. Poď tu. Nechaj ma žiť, nezdvíhaj. Je to nejak ide ten cíga nejaký do má nohy. A ja idem strašne pomaly, ty kokos. Dolomec. Some real bullshit right here. Proste, Počkaj, to je takou dvere. nechoj dopredu tak, nech sme spolu. Stoj tu. Ja keď tak hečko. Potom nalakáme. Že on ten sa Tu sníma je na koniec. Počkaj, tu je lekárnička. Kde? tu je To je koniec. Poď tu, poď bež, daj si hočo do ruky a bež. Jem na lekárničku. Každý jedno. Pomôž mi, idú za mňou. Mať a píci, poď. Back, please. Zatvor to. Nie, ja som sa chcel Better be here. Počkaj, ja musím doklusať k lekárničke. Vodíme si ho tu, keď to dáme radne. chlapci. Koko za autonúba, chalani. Ho 80 HP, chápeš? Ja môžem onem behať. Po týždni. Počkajte, dám si kávy troška. A Ber troška si to. molotov, Kupko. Mám jeden. Tač, molotov. Ak si nikto nedá kávu? Neučili vás za to hrať tomu. Taký závodí ma do dverí. Mám granát. Ja nejdem Nebojím sa ho použiť. Za kým bežíš, čo? Kotníky ti rozstrelím. No typek, aha, on ma holú riť, pozri sa. Kde? Poď sa sem pozrieť. Tu nás si čupni, jak som ja. A pozri sa na ňo. To mám od seba. Aj kačo tam má. Tam je kyselina. Tak už zabite. Zabite kyselinu. Iba na jednoho, piče, to som tuto- pekne zahodil. Ale tak čo, podarilo sa. Poďte ďalej. Ale zabil si ho tu. Prsteny, vierujte ich. Hej, a nie mňa, ty kokot. Skoro som sa pogrcal. Skoro si mňa vydieroval. Nech ho tam. Hej, pozri, ja tam nabehnem. Ale... Ja som tam nabehol. Nie.
Papriková omáčka, ale to dobré. Zelená paprika, ne? Tak Štiplava. Ty vole, tak toto bude iné. Ten Brutus, do keď nám dojde lietadlo. to sme boli. U nás som si to hečko mohol nehať. Ja mám molotov koktail. Ako zídeme dade? Keď chceme zísť. Takto. Tatko? Tam sa máme dostať. Tu, Hore. tu je runo, ne? Do hentoho, nie do tejto miestnosti, tam kde sú telefóny. Jebem. Reloading. Hunter, Voláme ich. mňa ťahá, chlapci, mňa ťahá, prosím vás. Teba ťahá? Ja horím. Teba Ja som ťahá. mŕtvý. Kde? Už neskoro, už som mŕtvý. Nie, ale ležíš ešte. Ležíš na tej tvojej tučnej ryti. Zavite ho, prosím. Niktač. Nevadí, no môžem? Pustiť? No, zapni to. Ty kde si ináč? Nechceš ísť tu dať gugulometu alebo nejak tak? Ja som tu na pritačovi. To napríklad, čo by 3 km odo mňa. Ešte nás môj. Touch crit zozadu, keby dačo. Zachrana je na ceste, už tu mala byť. Jako. Ja sa bojím, ja idem k vám. No, za nás sa našla to pohode. Moukni to. Spinnera som videl. Môžem sa práve sa tak budeme. Ty, mňa to nenapadlo, že oni by sem budú liezť hore. Nie. A tebe sa neprehrieva tá ona pišťalka, čo máš tač? Vlastne áno. Ja som padol dolu, kurva. Je na mne. A som dole, v rohu. Idem preč. Hej, hej, na zemi. Cigánka na zemi. Poď. Čak poď hore. Odvedla nás to nepáči. Mohil to sluj sa taký. Tank, tak ne, to je len charger. Ešte aby tank chodil. Keď chcete niekto tu ona. Ja to nechcem. Ja to tu roztočím. Jej. Niečo ma ťahá, tak to neroztočím. Zabil som ho. Čo mi tu chodia hore na strechu? Som Bacha, plať? Joky tu je, tak ma kryťte, lebo niekde tu je Joky. Tu je, presne tu. Ešte chodia, mám to tam hodiť? Ja to tam hodím. O, tu sú tí, Ja ktorí takí. dostrelal po mne. Umer! Zabij ho. Do riti. Zahodil som celé toto. Je tu oný. Už tu není. Opráž sa. Dobre, tam som to prehodil. Ja mám makačko, chcem makačko, ne toto hovadinu. Bol som si pomolotov, ticho. Kde sú nejakí takí? Tank tu je niekde. No na nás. Práve tu hore. Počekaj, hneď som padol. Halo. Počkajte, zabite do hento. Poďte za mnou. Kde si ty vole? Jak na to ideme? Dole, rýchlo. I gotta heal you. Čo ešte máš čas? Ja som Prečo musel nie? ohrilovať. Prečo si healoval mňa, ty? Ďalšia nákaza, rýchlo. Rudo. Lol, fúbko, ja som healol teba, omylom, sorry. Nevadí, v pohode. Ja som Rudo, prestrel mi to. That was great. Dobre, a ja sa nedostanem hore teraz na čas. Ani ja. Tak poď so mnou. To je bomba, kurva. Ste poďte niekto so mnou, ja mám 15 HP. Čak sa heal netačí. Nemám healov, som healol teba. Pozor, ja to tam... Ja ty si dolu? Ja som to tam... Zapálil. Ja som tu hore na streche. Však dobre, tak zostan tam. Tač zadom prejdi. Molotov je tu ešte strašne veľa. Prejdi zadkom tač. Alebo... Dobre, ale ne to tu... Čo bude hunter? Celé, kde som ja teraz. Hej, skočil na mňa. Takže si ma healol, ináč mal som málo. Rudo, ty si troll. Hodil si niekde dole hentu? Čo? Hodím dole kanister. Touch, help, touch. Dík. Nice touch. Tu dozadu idú.
Idú aj spredu. Ťahá ma. Ja zomriem, ja horím, ty koko, všetko tu tá grca ešte po mnou. Nám to tu sa chytilo hore troška, no nevypočítam. To zapálili. Do tú molotku. Dobre, ja ideme po ten... Kde si, zdvíham ťa. Kryto, zdvíham ho. Idem po oheň. Nám dochádzajú. Ešte pred chvíľou ich tam bolo veľa. Reloading. Vieš, Sme si vymenili strany. Kde je toľko ten oný vrtuľník? ja neviem, skade letí, či to od nás letí z domu, alebo zo záhrady taká. Hej, joky na mne. A kde si ty? Díky. No a toto je čo? Tento zas? Tomuto som to už vysvetľoval raz. Nech vás nezabije všetky. How bad are you? Dvíham okryto. Dementný tank, ty vole. Díky tač. Príjemná. Kryješ to? Á, vrtuľník. Kde? Strieľaj po ňom! Už poďme, utekáme tam, ne? Už tam môžeme ísť, ne? Dobre, po piči ste to zapálili. Táč, skúsa, one... Rýchlo. Lebo nám rozbijete ty... Neverím proste. Čo nás... Bude to- my tam ležíme. Bude to na moju počasť, lebo som My tam skapal. ležíme vedľa kameňov a... Teda Rudo tam leží. Sorry, Ja Rudo. vo vzduchu, kámo. Aký pán? A dajme si kolečko okolo tej budovy do piči, však prečo ne? Čo sa vás? A mávajme domov. Ty kokot vyjebaný, ne? Duch Vianoc, ty kokot. Válne. Na památku. No sorry. Vy si to nedali vy dva ako? Však mňa zabil ten tank vonom. A však on nám hodil do toho vrtovníku kameň a zabil nás obidvoch. Hej. Prečo som žltý? Zesnulý, ty vole. Hej, lebo to že som si ja. to ty. Umrtí 0, však ja som bol. Umrtí 2. 5. Dáč, ty kokos, ty si dosť boh. To dal jak pán. Ale jednoznačne som to tankoval, proste Sorry, hoci, ale aj skapať ja neviem vlastne. Najviac infikovaných má low battery. No ale Tač proste on sa špecializoval iba na... Vôbec nezabíjal tam. Ja? Chalani, kto vyprovokoval nejvíc čarodej? Ty. Ty. Celková presnosť, proste ty. Taký, kde si strieľal? Lol, taktika si strieľal, to má presnosť 10% headshotu. Tak ale ja som mal brokovnicu. No to mal... Pri natáčení tohto filmu zemrželo 1 000 000 zombíkov.